6,5 milióna tón takéhoto čierneho, prachového niečoho. 6,5 milióna tón lúženca z niklovej huty Sereď, ktoré ešte stále ležia 30 rokov po tom, čo huta skončila svoje fungovanie, tu na okraji Serede, ako stará environmentálna záťaž. Z niklovej huty v Seredi stavbári už pomaly odchádzajú, ale za to sem privážajú vzácnu rudu, aby mohli čo najskôr začať prevádzku. Denne vyložia až 1000 tón rudy. Tento lúženec, čiže odpad z výroby niklu, ktorý tu leží, obsahuje veľa železa a ešte za socializmu, za totalitného režimu chceli zo západu to kúpiť a dostať z toho železo. Ale súdruhovia si povedali, že to môže byť strategická surovina a odmietli to predať. 30 rokov, vyše 30 rokov po revolúcii, po skrachovaní niklovej huty Sereď, tu stále leží, znečisťuje okolie, ohrozuje zdravie ľudí, znečisťuje pôdu v okolí ako jedna zo stoviek starých environmentálnych záťaží, ktorých riešenie po Slovensku stále nenapadne dosť rýchlo. Máme peniaze z Európskej únie na ich riešenie, ktoré ani nedokážeme poriadne využiť. A to je niečo, čo musíme urgentne zmeniť.